Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Braňo Cehlárik pôsobí 9 rokov v zdravotnej poisťovni Dôvera ako PR manažer. Predtým robil PR v Citibank a v Renaulte. Dôvera založila pred viac ako 2 rokmi portál akobook.sk. Tento portál je plný odborného obsahu, ktorý je ale ľahko skonzumovateľný aj bežným človekom. Je to teda taký ukážkový príklad obsahového marketingu. A práve o obsahovom marketingu v oblasti zdravotníctva sa budeme v dnešnej relácii Marketing obedu s Braňom rozprávať. Braňo, vítajte v relácii Marketing obedu. Dobrý deň. Braňo, na úvod taká možno, že vtipná otázka, ale tým, že ste robili PR v Citibank, v Renaulte a teraz pôsobíte v Dôvere, tak sa chcem opýtať, pre koho sa lepšie robí PR? Pre zdravotné poistenie, banku alebo auta? No, aby som úprimne odpovedal, tak je v tom veľký rozdiel, pretože pri tých autách máte možnosť komunikovať o predmete, ktorý sa dá chytiť. A tá schopnosť, možnosť akože zapojiť viaceré zmysly pri vlastne prezentovaní akékoľvek produktu je veľmi dôležitá a o to ľahšie sa komunikuje. Nehovoriac o tom pôžitku a zážitku, aký máte, keď jazdíte autom, pokiaľ ste aspoň trošku automobilovým fanúšikom. V banke je to veľmi špecifické, lebo je to virtuálna inštitúcia a jediný asi produkt, ktorý máte v rukách, je nejaká plastová kartička, ktorá sa volá platobná karta. No a pri zdravotnom poistení je síce tiež prítomná jedna plastová kartička, ale tá sa prakticky už teraz skoro vôbec nepoužíva. Takže z môjho pohľadu najväčšia výzva je pracovať v oblasti PR pre zdravotnú poisťovňu. Ale zas musím povedať, že po 9 rokoch, čo robím v Dôvere, je to prostredie, pri ktorom som si myslel, že bude najväčšia nuda a je to presne naopak. Asi aj preto ste tam už tak dlho. Tak, môže byť. Môže byť. Ja sa nenudím a musím povedať, že zdravotníctvo, napriek tomu, že je nesmierne regulovaným sektorom, patrí aspoň na Slovensku k tým najdynamickejším a tým pádom neustále prinášajúcim nové a nové podnety, aby sa človek niečím zaoberal a hľadal odpovede na nejaké výzvy a na nejaké otázky. Na LinkedIne máte taký zaujímavý citát pod menom, ktorý znie: slovo je balvan, v zdravotníctve obzvlášť. Čo tým myslíte? No, ono sa to datuje ešte niekde do nejakej strednej školy, keď ma na gymnáziu Pavla Osaka Hviezdoslava v Dolnom Kubine slovenčinárky trápili so slovenčinou. A jedna z nich, myslím, že spomínala takýto výrok od jedného zo slovenských básnikov alebo spisovateľov. A mne to utkvelo v pamäti. A tým je jasne povedané toľko, že každé slovo má obrovskú váhu. A čokoľvek, čo poviete, je veľmi dôležité z pohľadu vlastne toho človeka, komu to hovoríte. A nemusíte to len hovoriť, stačí to aj niekedy aj napísať. Čiže jedno slovo niekedy vie urobiť veľmi veľa radosti, ale aj veľmi veľa smútku. A v zdravotníctve, ktoré je veľmi chúlostivé na istý typ informácií, platí dvojnásobne. Poďme k obsahovému marketingu, to je koniec koncov to, prečo sme dneska v tejto relácii. Ja by som sa, Braňo, chcel spýtať, na čo je v zdravotnej poisťovni obsahový marketing? Aké ciele naplňa v porovnaní s inými komunikačnými kanálmi? No, ja si myslím, že obsahový marketing je veľmi dôležitý v súčasnom životnom trende. Internet priniesol do života bežného človeka veľkú zmenu. Zbierame informácie už nie len takým tým štandardným spôsobom. To znamená, že sledujeme nejaké tie štandardné médiá, ale my sami doslova ten obsah vytvárame. A vytvárame ho neuveriteľným tempom. A na Slovensku ten počet ľudí, ktorí sú napojení na sociálne siete, je obrovský, ktorý zdieľa veľké množstvo informácií. A čím ďalej, tým viac sa ukazuje, že tých informácií bohužiaľ niekedy, alebo tým informáciám častokrát chýba istá kvalita. A pre nás ako pre zdravotnú poisťovňu bolo celkom prirodzené pristúpiť k tvorbe obsahového marketingu,
pretože sme zistili, že časť informácií, ktoré komunikujeme, nechceme baliť do produktov, do služieb a obrendovať ju tvrdo dôverou, ale skôr to bolo o tom, že chceme zdieľať informácie, ktoré my považujeme hodnotovo ako dôvera za dôležité a ponúknuť ju širokej verejnosti práve cez tie sociálne siete, aby mala možnosť sa dozvedieť informácie, ktoré my považujeme za hodnotné, kvalitné a svojím spôsobom unikátne a súvisiace so zdravím. A sú za tým nejaké konkrétne ciele? Nejaké no samozrejme, KPI, alebo... samozrejme, musíte mať nejaké ciele, keď idete do nejakého nového produktu. Aj v prípade nášho obsahového marketingu je dôležité si povedať, že prečo to vlastne chceme robiť. Teda okrem toho, že máme pocit, že máme obsah, ktorý by sme chceli zdieľať, zároveň je to aj snaha priblížiť sa našej cieľovej skupine, čiže širokej verejnosti, ktorú by sme radi potom samozrejme oslovili a ponúkli možnosť stať sa súčasťou poistného kmeňa dôvery. Ale to je možno až v nejakom treťom, štvrtom ako keby kole. V tom prvom kole je to o tom, že chceme dať vedieť, že halo, je tu nejaká zdravotná poisťovňa, existuje nejaké zdravotné poistenie. A toto je veľmi náročné. Ľudia na takéto veci podľa prieskumov veľmi nereflektujú. Není to pre nich zaujímavé. Považujú to ako keby za tak samozrejmú a tak ako keby prirodzenú súčasť bežného života, že jej pozornosť takýmto predmetom alebo takýmto témam nevenujú skoro žiadnu. Ale čím ďalej tým viac a obzvlášť za posledný rok, ľudia venujú pozornosť zdraviu. A preto čokoľvek, čo komunikujeme a čo súvisí so zdravím, a podľa mňa má veľkú hodnotu a obzvlášť, keď si dávame pozor na tú kvalitu tých informácií. Ako to súvisí s nejakými inými marketingovými aktivitami, ktoré robíte? Je to nejak zladené alebo je to taký úplne že výstrel mimo? Nie v zlom slova zmysle, ale že skôr taký experiment alebo to je úplne premyslené a zladené? Tak obsahový marketing je súčasťou celkovej marketingovej stratégie. On má rovnaké ciele, rešpektuje taký dlhodobý komunikačný koncept a sprostredkova podobné posolstva ako marketing ako taký. Čiže v tomto prípade on využíva iný nástroj. A to je taký pútavý, žiadaný obsah, ktorý netreba zákazníkovi, v tomto prípade ako tej širokej verejnosti, respektíve potenciálnym poistencom podsúvať. Ale ten obsah sám o sebe je kvalitou a relevanciou zaujímavý a preto ho ten klient, ten zákazník vlastne v našom prípade poistenec, potenciálny poistenec vyhľadáva. Vo všeobecnosti platí, že keď chceme upútať pozornosť a zanechať v nem, tak je nepriama úmera medzi tvorou obsahu a jeho distribúciou. Čím trefnejší je ten obsah, tak tým ako keby menej úsilia je potrebné vyvinúť na to, aby ste ten obsah doručili tomu klientovi. A v tomto prípade ako keby v našom prípade teda tomu poistencovi. A tým, že ho teda doručíte, tak dosiahnete ten želaný zásah. A preto si myslím, že platí, že obsah skutočne je král. Hej. To som sa raz dozvedel na jednom školení a súhlasím s tým. No. Aj keď teda pravda, že dosiahnuť to, aby ľudia sami vyhľadávali náš obsah a dobrovoľne ho konzumovali, trvá roky a je to hodne systematické práce a neustále nejakej takej tej flexibilite, že čo ľudí práve teraz zaujíma a akým spôsobom by ten daný obsah chceli konzumovať, v úvodzovkách konzumovať. Povedali ste to o tej nepriamej úmere, to znamená, čím trefnejší, čím kvalitnejší obsah, tým menej energie treba na distribúciu. Súhlasím. Trefný obsah a kvalitný obsah trvá vytvoriť veľmi dlho. Vytvárate takýto obsah interne, alebo máte na to nejakých dodávateľov? Tak my sme v podstate nastavení tak, že pokiaľ prichádzame do nového projektu, tak ten nový projekt sa snažíme vždy rozbehnúť s externými ľuďmi, alebo s externým partnerom, ktorého považujeme za profesionála na danú oblasť. A preto vlastne sa sústredíme na tú podporu z toho vonkajšieho prostredia. Ale samozrejme platí, že tie väzby medzi nami a tým externým dodávateľom sú veľmi silné a veľmi intenzívne. To znamená, že spoločne jednak definujeme to, ako by mal ten náš obsahový marketing vyzerať a zároveň ho ako sa snažíme aj spoločne tvoriť. Primárne to ide samozrejme za tým externým dodávateľom,
Ale u nás proste to je nastavené tak, že tie dvere nie, že sú otvorené do Korána, ale oni tam prakticky nie sú. Čiže náš partner má k nám priamy vstup a my sa snažíme byť hodne aktívni práve na tom, aké témy vyberáme a aký obsah tvoríme. A aké sú nejaké špecifika toho obsahu v zdravotníctve, keď to porovnáme s nejakým bežným tovarom? Vy ste robili v oblasti teda automotív a teraz to je to zdravotné poistenie. Aké je tam nejaké špecifikum? Čím sa líši takýto obsah alebo nejaké očakávania od toho obsahu? Tak platia také tie 4 písmenka GDPR, čiže GDPR, ochrana osobných údajov, a v prípade zdravotníckych tém je to ešte ochrana zdravotných údajov, ktorá je možno ešte silnejšia. A tým pádom informácie, ktoré zdieľate o zdravotní súvisiace so zdravím, sú ešte citlivejšie a v poslednom dobi aj podľa mňa pozornejšie vnímané a sledované. Keď si zoberete, že ako sa na sociálnych sieťach niektorí ľudia prezentujú, akým spôsobom zvládli ochorenie COVID-19, tak človek niekedy nevie, či má plakať, či sa má zasmiať, alebo či má niekde posunúť na nejaký podnet, aby takáto aktivita vôbec na sociálnej sieti nebola prezentovaná, pretože to hraničí so zdravým rozumom. No a v tomto prípade je veľmi dôležité dbať na to, aby tie informácie, ktoré poskytujete v rámci obsahu marketingu, boli skutočne kvalitné a overené. Aj my máme princíp, alebo dalo by sa povedať, že princíp, že všetky informácie, ktoré na obsahu marketingu alebo v rámci nášho obsahu marketingu zdieľame, musia byť postavené na tzv. Evidence-based medicíne, čiže na medicíne, ktorá je postavená na faktoch, na vedeckých a overených faktoch, a teda nie na nejakých šarlatánskych výrokoch alebo na nejakých spochybňujúcich správach, ktoré nie sú podložené, ale skutočne sú to vedecké informácie, unikátne informácie, a my si dávame ešte veľký pozor na to, aby náš obsah marketing bol plný unikátnych a originálnych informácií. Pretože tie unikátne originálne sú veľmi zaujímavé práve pre toho čitateľa, ktorý tým, že som povedal, že je hodne rozhľadený a má veľké množstvo zdrojov k dispozícii práve cez ten internet, tak si už vie dohľadať aj ten zahraničný časopis, aj tú vedeckú štúdiu, vie si ju prečítať. Ale je potrebné mu podať s nejakým novým pohľadom, doplňujúcou informáciou, nadviazať a ukázať nejaký taký skutočne spôsob snahu k tej informácii pribaliť pridanú hodnotu, aby to nebolo len sprostredkovanie informácie, ktorá už niekde bola vytvorená, ale bola skutočne akože spojená s nejakým originálnym ďalšou pridanou informáciou. Takým highlightom content marketingu zdravotnej poistenie dôvera je portál akobook.sk, ktorý som spomínal v úvode. Na tom webe je veľa obsahu o cvičení alebo nejakej prevencii pred syndromom vyhorenia a tak ďalej a tak ďalej. Prečo zrovna takýto obsah? Nie je takéhoto obsahu na internete už dosť? No, máte pravdu, že keď si človek dnes na internete zadá aspoň na tom jednom najznámejšom internetom vyhľadávači kľúčové slovo nejaké bolesti chrbta, alebo čo ja viem, a vyskočí mu tam 900 000 odkazov, tak si povie, že fíha, tak toho obsahu je skutočne dosť. Ale potom, keď si prechádzate tými odkazmi, tak vidíte, že častokrát sú to informácie, ktoré sú spojené s nejakým produktom. Konkrétne s nejakou službou a tak ďalej, ale nie sú to nejaké informácie, ktoré boli možno že širšieho charakteru a popisovali tú starostlivosť o zdravie tak, ako si myslím, že by mala byť popisovaná, čiže laickejším jazykom a bez toho, že by bol k tomu pridaná hneď pribalená nejaká informácia o tom, prečo si nejaký produkt, nejakú službu kúpiť. Hej. Takže pre nás ako book je postavený na tom, aby sme sprostredkovali praktické informácie pre ľudí, ktorí v súčasnej dobe narážajú na veľké množstvo zdravotných ťažkostí, a to pritom stále hovorím o ľuďoch, ktorí sa v princípe cítia zdraví. Čiže možno napríklad ako vy, mladý človek, ktorý pravdepodobne nemáte žiaden nejaký zdravotný problém a k lekárovi chodíte len vtedy, keď musíte, a ináč používate možno nejaké domáce overené medicíny, aby ste sa vykurírovali, keď máte nejaké zdravotné komplikácie, a skutočne aj k tomu odborníkovi idete len vtedy, keď je to urgentné alebo máte nejaký úraz a podobne.
A práve náročnosť toho čitateľa, ktorý už vie rozoznávať medzi balastom a nejakou kvalitnou informáciou, nás vedie k tomu, že je veľmi dôležité ako pracovať skutočne s hodnotnými informáciami a vedieť ich podať tak, aby si ich aj laik vedel uchopiť a zobrať si z nich niečo praktické. Takže preto veľa cvičení, lebo ako sa hovorí, niekedy je lepšie raz vidieť ako počuť, alebo v tomto prípade si prečítať. Takže to cvičenie, tie návody, ktoré posielame, majú pomôcť ľuďom práve z tej praktickej stránky. Aké typy médií volíte pri tvorbe obsahu? Je to prevažne text alebo nejaký článok, alebo sú tam aj nejaké iné? No, sú tam kombinácie tých formátov. Myslím, že to je veľmi dôležité, aby každý si našiel to svoje, pretože vieme, že je taká doba, koniec koncov aj toto je vlastne podcast, keď ľudia sledujú rôzne formy a zbierajú tie informácie z rôznych zdrojov. Niektorí sme veľmi uponáhlaní a zaneprázdnení a nemáme čas, ako keby veľa času stráviť čítaním a vyhodnocovaním informácií, preto nám stačí si vypočuť krátku správu, alebo zase iní ľudia to vnímajú viac zrakovo, čiže si chcú pozrieť video. Takže Akobook je plný rôznych formátov, ale primárne je to hlavne o tom písanom slove, aby sme vysvetlili, ukázali tým návštevníkom toho webu, prečo daná téma je dôležitá a ako sa práve ich v ich bežnom živote môže dotýkať. A nedieje sa to len formou nejakých štandardných článkov, ale aj častokrát aj nejakých kvízov napríklad. Čiže je tam ten prvok toho moderného slovička gamifikácie, ale takisto aj rozhovory, aby to bolo pútavejšie. Takže je to taký mix. Aké kanály volíte pri distribúcii takéhoto obsahu? Je to primárne zamerané na aktuálnych poistencov dôvery, alebo neohrniete nosom ani nad poistencom všeobecnej zdravotnej? No, ja by som povedal tak, že samozrejme, že nás zaujímajú všetci poistenci, čiže aj poistenci konkurenčných zdravotných poisťovní. A pre nás je dôležité nerozoznávať medzi poistencom dôvery a poistencom iných zdravotných poisťovní v prípade tohto obsahového marketingu. Čiže my zdieľame informácie, ktoré my ako poisťovňa vyhodnocujeme ako kvalitné a potrebné, aby sme sa trochu vzdelali a možno, že sa si prečítali, dozvedeli sa niečo nové, čo nám uľahčí život v tej súčasnej náročnej dobe. Ale nie je to o tom, že by sme robili nejaké sito, nejaký filter, že toto je pre poistenca naše zdravotné poistenie, toto je pre poistenca konkurenčných zdravotných poistení. Na druhej strane otvorene priznávame, že chceme touto aktivitou zaujať poistencov, ktorí sú poistení v konkurenčných zdravotných poisťovniach a ukázať im, že dôvera aj takýmto spôsobom dbá o svojich poistencov, aj takýmto spôsobom si plní tú zodpovednosť alebo naplňa zodpovednosť smerom ako keby k zdraviu svojich poistencov. Pretože našim primárnym poslaním je zabezpečiť zdravotnú starostlivosť. To sa deje predovšetkým prostredníctvom zmluv s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. Čiže v praxi to funguje tak, že idete k lekárovi, ten vás vyšetrí, predpíše recept, idete do lekárne, vyzdvihnete si recept, idete domov, užívate liek, liečite sa. Toto všetko sa deje vďaka tomu, že vaša poisťovňa má zmluvu s lekárom aj s lekárňou. Ale ešte je mnoho iných vecí, ktoré môže zdravotná poisťovňa ponúknuť, aby vlastne ste pomohli tomu svojmu poistencovi, aby si to zdravie utužoval a prípadne ešte zlepšoval. Takže z tohto pohľadu práve ten Akobook má slúžiť na to, aby sa našla cesta, ako to zdravie si udržiavať čo najlepšej miere alebo čo najkvalitnejšie, ale zároveň, aby sme to vnímali ako súťaž života, lebo platí. A to je stará pravda, že ak máte garančku na auto, tak poctivo ten termín dodržíte, ale ak máte preventívnu prehliadku vy sám ako človek, tak podľa našich štatistík chodí na tú štandardnú preventívnu prehliadku možno tretina, niečo malo cez tretinu ľudí. Čiže ten rozdiel je obrovský. Tá nezodpovednosť k vlastnému zdraviu porovnaní s zodpovednosťou k tomu majetku je neuveriteľná. Jasné. Čo je treba urobiť, aby to ľudia nevnímali ako nejaké čisté PR dôvery? Čo sú tie veci? No, ja myslím, že toto je asi otázka skôr na tých našich čitateľov toho webu akobook.sk, aby dali spätnú väzbu, že či to vnímajú alebo nevnímajú ako presýtené dôverou. Je tam prítomné naše logo. Približili sme sa v poslednom dobe dizajnu našej webovej stránky.
ale stránka ako taká funguje nezávisle, nie je zavesená na našom webe a v podstate nám ju spravuje ako keby náš externý dodávateľ, ktorý má nastavené nejaké KPIs, čiže nejaké parametre, podľa ktorých vyhodnocujeme tú výkonnosť. Ale myslím si, že v zásade je dôležité, aby v tom obsahu ľudia čítali informácie, ktoré sú pre nich nové, zaujímavé, súvisia so zdravím. A keď tam pasuje doplnok o zdravotnej poisťovni, tak nech tam je. Ale určite nie prvoplánovo a nie ako prvá priorita pri písaní akéhokoľvek článku. Práve naopak. Možno by sme mohli ešte kúsok pohovoriť o tých obchodných cieľoch. Vy ste spomínali, že samozrejme, že vám ide aj o poistencov, aby ste nejakých nových získali. A teraz ste hovorili niečo o tom, že externý dodávateľ má metriky alebo nejaké KPI, ktoré sleduje. Môžete povedať o tých metrikách viac? Lebo predpokladám, tak možno, že naivne, že nebude to tak, že niekto si prečíta tri články naozaj a že bude utekať sa prihlásiť do dôvery. Sú tam asi aj nejaké zákonné obmedzenia. Nemôžem meniť zdravotnú poisťovňu len tak, kedy mi napadne. Tak čo to je vlastne? Ako viete počas roka vyhodnocovať, že či to nezabaliť a venovať sa radšej YouTube kampaniám? Tak myslím, že je veľmi dôležité ako keby taký permanentný kontakt s tou stránkou a s tým našim externým partnerom, ktorý na nej pracuje. Pretože práve cez taký priebežný reporting vidíte, ako vlastne sa plnia tie nastavené ciele. Pre nás samozrejme, bez toho, že by som šiel do detailov, je veľmi dôležité sledovať štandardný cieľ, ktorý asi každého v prípade webovej stránky napadne, to je návštevnosť toho webu, ale je to zároveň aj zotrvanie na tom webe. Je takisto dôležité vedieť, aká je návratnosť ľudí, že sa vracajú spontánne do obsahu toho webu. Pretože povedzme si otvorene, my nepromujeme, keď používame sociálne siete, stránku ako takú, ale konkrétny obsah, čiže konkrétne články. Pre nás nie je dôležité, aby ľudia, ktorí sa stretnú s akobookom, poznali akobook.sk, pamätali si ho, ale my chceme, aby si pamätali kvalitný obsah, ktorý našli, sústredený na jednom mieste, a to jedno miesto je práve tá webová stránka akobook.sk. No a k tým ďalším metrikám určite je pre nás dôležité vedieť, ako dlho ľudia zotrvali na tej stránke. To znamená, že či mali čas si dočítať nejaký článok, alebo tam len náhodou skočili a zase odtiaľ zmizli. Eventuálne, aká bola preklikateľnosť alebo to prepojenie z jedného článku do druhého, či si pozreli viac ako jeden obsah, ale povedzme viacero obsahov v rámci tej obsahovej stránky. A sú tam aj ďalšie KPIs, ktoré vnímame ako veľmi dôležité. V konečnom dôsledku práve preto, aby sme mohli sa pozerať do budúcnosti a návštevníkov tejto webovej stránky osloviť v správnom čase a správnym spôsobom ako potenciálnych našich klientov, potrebujeme na nich zbierať aj kontakt. Čiže jeden z dôležitých parametrov je vlastne komunikácia medzi tou webovou stránkou a jeho čitateľmi, a to prostredníctvom vlastne zbieraní mailových kontaktov cez tzv. Výzvy. Ak na tom obsahu je prezentovaný, respektíve na tej webovej stránke je prezentovaný istý obsah, tak doplnkový obsah, napríklad tie praktické cvičenia a podobne, posielame už tým čitateľom toho webu na e-mailové adresy. A práve cez tie e-mailové adresy sa potom snažíme komunikovať pravidelne, čiže nadviazať taký pravidelný kontakt s tými čitateľmi a v správny čas potom im ponúknuť možnosť sa zamyslieť nad tým, či dôvera im nie je možno bližšia práve tým, že podporuje takúto obsahovú stránku. A treba povedať, že dôvera robí veľa iných ešte aktivít, ktoré súvisia ako keby so zdravím. Napríklad podporujeme beh, podporujeme darcovstvo krvi a tak ďalej. A tam tiež vzniká veľmi bohatý obsah a ten sa snažíme ako keby prepájať s obsahovou stránkou akobook.sk. Takže tie väzby sú tam celkom prirodzené. Takže vo finále, keď sa udeje nejaká konverzia od návštevníka webu k poisteneckému vzťahu, tak je to skvelé, je to ideálne. Ale v každom prípade to nie je v tejto chvíli cieľ. V tejto chvíli je cieľom nadviazať tú komunikáciu a priblížiť tú dôveru, ktorá produkuje aj takýto hodnotný obsah pre čitateľov tej webovej stránky akobook.sk.
Ja som sa v minulosti stretol, keď sme riešili nejaký konkrétny obsahový marketing, takisto pre web z segmentu zdravotníctva alebo zdravie, a boli to konkrétne kúpele, že napadlo ma, že keď sa stále tvorí nový obsah, posielajú nové newslettere, že či by nebolo dobre nejakým spôsobom ten starý obsah recyklovať. Však už sa raz vytvoril, zase až tak často sa nemení spôsob, ako sa cvičí napríklad na zdravý chrbát alebo tak. Zamýšľate sa aj nad takýmto niečím, že aby ste nemuseli neustále chrliť nový, zobrať ten starý a dať ho tým návštevníkom, ktorí prišli povedzme o rok? Určite. My máme stanovený istý edičný plán pre obsahovú stránku, pre obsahový marketing ako book.sk. A tam je veľmi dôležité mať tie témy poňaté trošku širšie, aby ste sa k ním mohli vracať a doplňať ich, aktualizovať ich podľa vývoja. Poviem príklad, ak máme tam stránku, ktorá sa venuje duševnému zdraviu, stresu a zvládaniu ťažkých situácií, tak neuveríte, ale podľa odborných štúdií práve tzv. Post-covidové štádium alebo tzv. Dlhý covid je poznačený tým, že každý druhý, tretí človek, ktorý prešiel ťažším štádiom covidu, pociťuje úzkosti. Má rôzne neurologické problémy a práve preto je dôležité im poskytnúť nejakú oporu a snažiť sa s nimi pracovať. A to isté súvisí napríklad s témou vyhorenia, o ktorom sme si mysleli, že je neaktuálne. Ono vyhorenie kedysi uviedol do sveta ešte v nejakom 1974 americký psycholog Freudenberger, ale ono v skutočnosti naberá na intenzite a na váhe až teraz v posledných desiatkách rokov, keď si ľudia uvedomujú, že podľa istých metrík, kedy sa merá vyhorenie, je veľká skupina ľudí ohrozená tým tretím, štvrtým, tými najvyššími štádiami vyhorenia, keď sme skutočne unavení a vyčerpaní a myslíme si, že to dokážeme zvládnuť. A pritom stále všetci si myslia, že vyhorenie napríklad je len vyhorenie z práce, ale v skutočnosti môžete vyhorieť ako rodič. Hej, môžete vyhorieť ako študent, môžete vyhorieť v mnohých oblastiach. A tam je strašne dôležité si uvedomiť, že ak nezačnete vy vnímať isté signály, isté symptómy, tak táto téma sa pre vás môže stať veľmi závažnou a môže to viesť k veľmi závažným zdravotným komplikáciám. Aj preto napríklad Akobu, keď spomínam túto tému, ponúka istý, nazvem to, že dotazník, ktorý si môžete vyklikať a zistiť, v akom štádiu toho vyhorenia ste. Takže hovorím, toto napríklad je pre zdravotníkov mimoriadne aktuálna vec. Viete, v dnešnej dobe všetci máme zostať doma. Ale zdravotníkom hovoríme, choďte všetci do roboty. Buďte tam, keď vás budeme potrebovať. A to znamená, že zdravotník je stroj, že lekári sú stroje, ktoré nemajú dôvod byť unavení, vyhorení a tak ďalej. Práve naopak. Aj títo ľudia potrebujú podporu a potrebujú nejakým spôsobom sa vysporiadať s tým náporom práce, ktorý majú. A tým pádom ešte viac čelia nejakému vyhoreniu. Takže tie témy sú nadčasové, ktoré máme na Akobook. A myslím si, že sa k ním dá vracať v priebehu niež roka, ale oveľa dlhšieho obdobia. A myslím si, že takto to majú nastavené aj iné kvalitné obsahové stránky, ktoré som čítal. Čiže správne som pochopil, že keď začne byť z nejakého dôvodu aktuálna téma napríklad tej úzkosti a na tom obsahovom webe je niečo, čo je podľa vás zaujímavé, tak to vytiahnete, možno, že aj keď to nebolo pôvodne v edičnom pláne, ale začalo to byť aktuálne napríklad kvôli covidu a zverejníte to napríklad na sociálnych sieťach. Áno, aj takýmto spôsobom sa k tomu dá pristupovať, súhlasím. Ešte niekedy v strednej časti toho rozhovoru sme sa bavili o tom, že veľmi kvalitný obsah často si vyžaduje aj externého partnera, teraz nemyslím len nejakého dodávateľa, ktorý má copywriterov, ktorí tvoria obsah, ale myslím aj odborníkov, keďže povedali sme si, že ten obsah má byť naozaj odborný. Ako je možné pri obsahu marketingu takýchto odborníkov získať na svoju stranu alebo osloviť a nejakým spôsobom zabezpečiť, aby pomohli s takýmto obsahom? No, to je zase o tej spolupráci, keď sa nastavuje ten edičný plán, že vy zadefinujete jednotlivé témy a k tým témam potom hľadáte vhodných partnerov ako zdroje informácií. Určite viete, že budete čerpať z nejakých analýz, nejakých štúdií, zahraničných prípadových štúdií, ale chcete k tomu aj tú živú tvár, chcete toho slovenského odborníka, ktorý k tomu má čo povedať. A treba si otvorene povedať, že na Slovensku je veľmi veľa odborníkov,
na skutočne všetky oblasti, čo sa týka zdravia, a preto je potrebné sa snažiť ich neustále hľadať, aby pridali na tej informácii a doplnili tú autenticitu a možno, že aj lokálnu skúsenosť. U nás je to skutočne od témy k téme. Ak si vyberieme napríklad tému duševného zdravia, tak pre nás ako Dôveru je prirodzené, že spolupracujeme už dlhšiu dobu s Inštitútom stresu, konkrétne s doktorom psychológie Karolom Kováčom, ktorý s nami participuje aj na iných aktivitách, kde sa krásne ten marketing zase doplňa v tomto obsahovom marketingu, a preto ho oslovíme, ale respektíve sme ho oslovili a pomáha nám vytvárať ten obsah na Akobook. A zase naopak, keď potrebujeme iných expertov, tak je to o tom, že sa snažíme spojiť a nájsť takých expertov a vyberáme ich buď od spoločností, ktoré sú, povedzme, že synergické pre nás, pre Dôveru, prostredníctvom nášho akcionára. Tým myslím napríklad lekárov, ktorí pracujú v sieti nemocníc a poliklinik Svet zdravia, alebo lekárnikov, ktorí pracujú v lekárniach Dr. Max. Ale takisto sa snažíme využiť aj iné, povedal by som, že kanály alebo osoby, s ktorými pracujeme. Ako príklad môžem uvieť športovcov, pretože tí sú skvelí propagátori zdravého životného štýlu. A my ako poisťovňa aktívne sponzorujeme niektorých športovcov a samozrejme v spolupráci s nimi vytvárame zase ten obsah pre Akobook. Super. Braňo, veľmi zaujímavé. Ja som veľký nadšenec z obsahového marketingu a vidím, že to je celé dobre premyslené. Tak budem držať palce a dúfam, že sa uvidíme niekedy osobne v blízkom čase. OK, budem sa tešiť. Ďakujem veľmi pekne a dobrú chuť k obedu. To je inak ešte moja posledná otázka nakoniec, že čo si dneska dáte k obedu, keďže sme v marketingu k obedu? Tak ja poviem tak, že musím pozrieť do chladničky, ale pokiaľ viem, tak budeme mať bolonské špagety, ale také skutočné, s takou domácou, skvelou bolonskou omáčkou, takže celkom sa teším. To znie super. Ďakujem, Braňo, majte sa pekne. Všetko dobré aj vám, nech sa darí aj vašim poslucháčom. Ďakujem.